Začínam natáčať tiešňavu chmeľovú. Tečie málo vodičky, veľmi málo. A v tej tiešňave, ozajstnej tiešňave, je veľmi veľa popadaného starého zhnitého dreva, že to vyzerá ako v džungli. Prales. Som na takej skále, je osvetlená slniečkom tá časť, tak sa snažím využiť svetlo slnka. Tu mám oproti skalné brálo, naproti ľahom brehu tiesňavy. Takéto pekné húby na zhnilom búku. Teraz je pohľad trošku otvorenejší do tej tiesňavy. Tak tu vidíme názorne, jeden lavor je celkom zaplnený hnilým drevom. Druhý lavorik je voľnejší, pekne do neho vodička steká, tak tu keď ide viacej vody, keď tečie viacej vody, tak vtedy to môže byť pekný vodopád. A nad ním je ďalší lavorik, ale ho nevidím. A tam vidíme ako ďalší vodopádik. Ale sú tam takisto drevá. No a tu vedľa sú tie skály, do ktorých sa zarezáva tá vodička a vytvára tie vodopádiky a lávoriky. A takto to vyzerá teraz tu podobno, kde tá vodička si robí cestičku medzi tými drevami zhnilými. Tu som nad tým ďalším vodopádikom, ale je to drevo. A tam dole je ten lávor. No už keď tu tečie veľa vody, tak to môže byť nádhera. Tak tu sa musím prísť pozrieť, keď tu bude viacej vodičky. A ďalšie kaskady. Čoraz vyššie je menej vodičky a viacej dreva. Žbunkotať počujeme, ale pomaličky ju ani nevidíme. Tu mám pohľad z hora do tej rokliny tiesňavy. Ďalší malý vodopádik a môj tieň je tu. No už a teraz máme pravdepodobne ten najväčší vodopádik. Pekný lavor, jeden, tu je druhý.
No už cez ten vodopádik nie je šanca sa len tak dostať, takže sa musíme vrátiť a obísť to okolo. A ďalšie huby na zhnilom buku. Po tej skále nám pekne steká vodička z boku. Tam je taká diera. Som nad tým najväčším vodopádom a idem smerom hore Roklinou. Tu máme ďalší vodopádik, zatarasený drevom. A Roklina pokračuje ešte smerom hore. Tu napravo, vedľa mňa, je pekné skálne brálo. Tu už bude nám pomaličky končiť. Tak to vyzerá. Tu je urobený aj po tú skalu aj menší chodníček. Tá tiesňa sa nám pomaličky končí. Nož ale tu máme od toho dreva veľa všade. Chmeľová nám tu končí. Tam už vidím drevoskládík z vážničku na druhej strane. Že to už sa bude zberať na